Ľudia, vítam vás z nového videjka, ja som D3, ale ja som proste Magor, ja viem, nevidel som 4 dní videa, nechcel sa mi, bolo sobota a nedela, išiel som napríklad, som si zarobil na vaše monstre a na vaše videjka a dneska tu máme monster, ktorý som ešte popravde nikdy v živote nemal, ale veľmi som ho chcel vždycky ochutnať a je to tento tu. Tak ideme ochutnať, no. Vidíme, že čo to bude. Jo, ešte som to neotvoril, lebo som teraz išiel z Billy. Uvidíme, aká to je príchuť. Dúfam, že to je niečo dobré, lebo keď to je nejaká sračka, tak to odhodím hneď, ale nemôžem, plechovka sa zbiera. Keď budem doma, ja mám odfotiť moju zbierku a verte mi, je to už extrémne. Nevonia to zle. A chutí to zle. Mražka sa si myslel, že monstrík, tak to bude nejaký dobrý. Áno, veľmi. Nemajte sa no nic. Aj kupujte si to. A ničom je to Aussie Style Lemonade. Neviem proste, čo to znamená. Ale plechovka je krásna, popravde. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Hej, hoďte like a odber. Ak nie, tak sa s vami lúčim navždy, ale nie. Díky, že ste ho pozerali. A fakt, nekúpite si ho. Čus.